Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Programe dnešného rokovania ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pre vašu informáciu, z 13 poslancov je prítomných 12, pán poslanec Ubert sa ospravedlnil zo zdravotných dôvodov, pokiaľ sa mu bude dať teda, tak sa ešte zúčastní, ale nestihne začiatok rokovania. Takže zastupiteľstvo je uznášania schopné a môžeme pokračovať v rokovaní. V bode číslo 1 ešte máme procedurálne otázky a to je na schválenie návrhovej komisie a mandátovej komisie, respektíve jej zloženia, v ktorom by mali tieto komisie pracovať na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Predkladám teda návrh na zloženie návrhovej komisie a to zloženie štandardne, ako sme navrhovali. Prvý bude predseda danej komisii, takže navrhujem za predsedničku návrhovej komisie pani poslankyňu Budinskú, za členku pani poslankyňu Šurkovú a pána poslanca Vala. Máte niekto iný návrh, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o zložení návrhovej komisie, tak ako som predniesol. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu a je to schválenie mandátovej komisie, takisto ten mechanizmus, ako sme mali navrhnutý aj v predchádzajúcej, že zároveň je navrhnutá aj ako predsednička alebo predseda komisie. V tomto prípade navrhujem za predsedu mandátovej komisie pani inžinierku Kazimírovú, za člena pána inžiniera Zliechovca a za členku pani poslankyňu Hricovú. Máte niekto iný návrh, doplňujúci, respektive návrh na zmenu, pokiaľ nie? Nechám teda hlasovať o zložení mandátovej komisii v takom zložení, ako som preniesol. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku slečnú Adamcovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu inžinierku Janku Vavrovú. Skončili sme vlastne procedurálne otázky. Chcem sa ešte opýtať overovateľa zápisnice z ostatného zastupiteľstva pani poslankyňu, či teda prečítala, podpísala zápisnicu ostatného rokovania z výhradami alebo bezvýhrad, poprosím vás. Prečítala som a keďže sme tam našli jedno zlé hlasovanie, tak toto bolo urobené oprava, tak ako malo podľa byť záznamu. V zmysle podľa záznamu a potom ďalej to bolo bez výhrad podpísané. Ďakujem pekne. Takže to je všetko, čo sa týka procedurálnych otázok. Prejdeme teda k bodu číslo 2 a to je samotný program rokovania. Je to bod číslo 2, kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Všetky terminované uznesenia sú ku dnešnému dňu splnené. Na plnenie ostatných pracujeme. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie, môžeme teda uzavrieť bod číslo 2. Prejdeme k bodu číslo 3, ktorý je najobsiahlejší a je to prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Takže sme v bode číslo 3 a ideme s prvou žiadosťou predaj pozemku za účelom výstavby bytového domu a spôsobom priamého predaja, tak ako máme uvedené materiály. Chcem sa opýtať, čo to bolo predmetom. Áno, na rokovaní mestskej rady v tomto materiále bol pozmenený dátum vzhľadom na to, že sa pozdržala ponuka, verejná ponuka, alebo teda respektíve spôsob predaja toho pozemku a tak, aby sme rešpektovali platnú legislatívu s tým, ako
boli robené rôzne kontroly na používanie finančných prostriedkov zo štátneho fondu rozvoja bývania. Bolo odporúčené, aby verejnou ponukou bol odpredaný oficiálne pozemok najvýhodnejšie ponuke a tak následne by mohla byť zrealizovaná takáto výstavba, teda úplne v jeho režii. To znamená, že aby sme nereagovali na ponuku uchádzača o odpredaj, ale aby sme to zverejnili. Tým pádom tento proces sa celý predĺžil. S tým, že teda ten termín je tam posunutý o rok, tak ako sme pôvodne mali zámer, že to, v tomto bode, respektíve takto sme mali predstavu, že budeme schvaľovať nehnuteľnosť rok skôr, teda v 2016 a nie 2017, preto to bolo nastavené na 2 roky, ako sme to mali štandardne aj v minulosti. Takže toto je jediná zmena, ktorá bola doplnená na rokovaní Mestskej rady. Cez to všetko, nech sa páči, pán predseda komisie výstavby. Komisie financií. Už ste nemali nejaké pripomienky k tomuto? Pani predsednička komisie financie správy majú. Ešte predtým, než bola komisia financií, bola zriadená komisia, ktorá mala za úlohu otvoriť a vyhodnotiť jednotlivé cenové ponuky, kde som bola predsedom a vlastne ten zápis máte aj priložený k tomuto materiálu. A vlastne na základe odporúčania tejto komisie, ktorá vyhodnocovala cenové ponuky, aj komisia financií odporúča vlastne odpredať remeslo stavu, tak ako je uvedené v materiáli. Ďakujem pekne. Nech sa páči, mimo tejto pripomienky, respektíve tej navrhovanej zmeny, ktorá vznikla z rokovania na mestskom zastupiteľstve, poprosím vás, otváram k tomuto bodu, respektíve tejto žiadosti, rozprávu, nech sa páči. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, teda, lebo nemám informácie o bytový dom, v akom rozsahu sa jedná, teda koľko bytových jednotiek a tak, pretože... Tak. Asi si nebol tu. Takto, mesto bude, môže tieto pripomienky dať k tomuto projektu len v takom prípade, pokiaľ to bude v súlade s územným plánom, to znamená zadefinovať hustotu obývania a efektívne využiť aj tie plochy, ktoré by tam mali byť ako obslužné plochy, koľko tam vydá parkovacích miest. Takže táto štúdia v minulosti už bola predstavená udelením výstavby aj odprezentovaná. Pani vedúca, máte tie bližšie údaje k tomto zámeru? Nie. To, čo tam bolo prezentované, tak by malo byť okolo 30 alebo až 35 bytových jednotiek. Nemáme ešte žiadosť na územné rozhodnutie, takže bližšie, ale to, čo sme pozerali, takže a parkovacie miesta, parkovisko by malo byť prepojené s ulicou Klakovskou s tými dvomi bytovými domy 891 a 2, čiže a tá hlavná cesta by mala viesť z ulice Fráňa Krála a popred garáže v podstate by mohol byť výjazd tam na ulicu k Cintorínu. Pokiaľ si pamätám, tak tento materiál bol priložený v tej schematickej podobe pri schvaľovaní tohto zámeru na ponuku tohto pozemku uchádzačom. Bolo to, neviem, nebolo to minule, bolo to už dávnejšie, pretože teraz už prebehlo vyhodnotenie. Preto hovorím, že sme ten s tým meškali, ale v tom zámere pravdepodobne si asi vtedy bol chorý, nezúčastnil si sa, takže tam bolo aj v grafickej podobe znázornené, a o aký bytový dom sa jedná. Mal by to byť bytový dom, pokiaľ sa nemýlim, 5 poschodov alebo 6 poschodových, minimálne s 30 bytovými jednotkami, kde bude odporúčené aj, aký charakter bytov by tam mal byť. To znamená, že tento bytový dom by mal zhruba kopírovať vzorku žiadateľov, ktorých registrujeme ako uchádzačov o nájomné byty. To znamená, koľko evidujeme trojizbových, dvojizbových, jednoizbových, ale prevažne tam boli, a najväčší dopyt je momentálne jedno- a dvojizbových bytov. Takže toto vlastne aj bolo zobraté zo strany zastupiteľstva na vedomie,
ale samozrejme, že ešte v správnom konaní ani v územnom, ani v stavebnom toto neprebehlo, nakoľko až teraz sa stanú, keď to schválime vlastníkmi. Ja určite zastávam takisto ten názor, aby bol efektívne využité toto územie, pretože pokiaľ je tam kapacita aj pre statickú a dynamickú dopravu ešte pre 35 bytových jednotiek, respektíve 33, aby sme to využili. A tá grafická podoba bola tu už vtedy odprezentovaná. Malo by to byť prepojené s tými poslednými výškovými bytovkami, ktoré tam sú, až teda za garážové priestory. To by sa zokruhovali tie garáže popri cintoríne smerom dole. Takže takto to bolo navrhnuté, ten posledný priestor a aj minimálne v takomto počte tých bytových jednotí. Takže toto je za mňa. Sme ešte pri tejto prvej žiadosti, nech sa páči. Pán poslanec Lekovič. Tiež v tej bytovke, nie ale to možno k samotnému pozemku. Si pamätám, že aj bytovka pri cintoríne už čo stojí, bola podobným spôsobom riešená, že s odpredajom pozemku firme a tak ďalej. A vtedy tam bol problém s NKÚ a ÚVO nejaký pri kontrole, že či je toto ošetrené nejak inak, už sa to ide riešiť, alebo úplne rovnako, alebo ako to stojí, čo sa tohto týka? Takto. Treba povedať z NKÚ, a to sa k tomu vrátim, že z NKÚ to dopadlo tak, že priamo až u predsedu Najvyššieho kontrolného úradu som konzultoval svojský výklad aj Najvyššieho kontrolného úradu platnej legislatívy. Keď sú nálezy Ústavného súdu a Najvyššieho súdu, že tzv. Rozhodnutia zastupiteľstva patria do kategórie komunitárneho práva a nie sú vynutiteľné žiadnym súdom, ani Najvyšším súdom, lebo je to vždy na vašej slobodnej vôli a delegované právomoci, to znamená, že oni nemajú pravdu, že zmluvy o budúcich zmluvách sú záväzné, keď je tam podmienka, že to musí byť ešte raz schválené zastupiteľstvom, lebo to vaše schválenie nie je vynutiteľné žiadnym súdom. Toto je judikatúra aj Ústavného súdu vo svojich uzneseniach, konkrétne takéto podobné uznesenie vydal v prípade vecného bremena v Banskej Štiavnici, kde mesto Banská Štiavnica neudelilo takéto vecné bremeno na inžinierskú sieť pre fyzickú osobu, pre jeho rodinný dom, napadli to a ani súd, ktorý v prvom kole uznal požiadavku tej súkromnej osoby, následne toto bolo zrušené a presne tam bola odvolávka na uznesenie, na výklad Ústavného súdu o uzneseniach a vynutiteľnosti usnesení mestského zastupiteľstva, respektíve obecného zastupiteľstva. Preto chcem povedať, že výklad Najvyššieho kontrolného úradu je veľmi pomýlený, keď by zákon 138 a vaša kompetencia mala podliehať zákonu o verejnom obstarávaní. Keď vy sa raz rozhodnete, že túto nehnuteľnosť predáte, tak toto nemôže napadnúť nikto. Keď ju kúpite, ani to nemôže napadnúť nikto, a nikto nemôže narieť tomuto zastupiteľstvu, že ste mali obstarať nehnuteľnosť, ktorá neexistuje, pretože takéto obstarávanie neexistuje, pretože ten zákon presne pamätá na výnimku, že nehnuteľnosti sa nedajú obstarávať, lebo sú jedinečné, len kupovať a predávať. Zazmluvniť dielo o výstavbu sa dá, ale nehnuteľnosť kúpiť a predať verejným obstarávaním sa nedá. A toto niekomu stále nedochádza. Ale ešte, pán kolega, keď sme v tej rozprave, takto je tá situácia tam na tom monitore. Toto je ten bytový dom, kde je minimálne 30 bytových jednotiek. Zatiaľ by takto postačovali kapacity tieto parkoviska, ale samozrejme, že tie bytové jednotky, tento návrh bol taký, že môžu byť aj viac bytové. Tým pádom počet parkovisk sa prepočítava iným koeficientom. 1, 2, 3, hej? Pardon, takže nie som sám, ja sa ospravedlňujem. Ja sa skutočne ostávam. Takže vrátim sa k tomu, že ja som absolvoval všetky námietky, dokonca už aj rozhodnutia Európskeho súdneho dvora, ktoré hovoria, že čo sú také typické znaky zadania zákazky aj vo forme nepeňažného plnenia. A my sme ani jednu z týchto podmienok nesplňali. Takže viete, keď niekto naženie štátnu administratívu na to, že ideme
robiť to, aby sme vás donútili, že to musíte obstarávať a stavať, hej? A my dohliadneme, či to obstaráte tak, ako my máme výklad nášho zákona, tak ja som im stále tvrdil, že ani jeden úrad nesmie si osobovať právo, lebo úrad verejného obstarávania len pracuje s jednou právnou normou, ale zákon 138 je nosný pre miestnu samosprávu a z neho vyplývajú aj jej kompetencie. Takže viete, ich výklad, že vopred vybraný uchádzač, nie, to bol schválený záujemca o kúpu a predaj nehnuteľnosti. Jemu predaj a odkúpenie. Kedykoľvek by ste sa rozhodli, tak by musel znášať to riziko, že to nekúpite, keby ste boli o tom a toto je vaše právo. Lebo vy keby ste, ja som sa opýtal opačne aj úrad pre verejné obstarávanie, že ktorýkoľvek poslanec, keby sa ohradil, že mu je upierané jeho právo rozhodovať o kúpe a predaj nehnuteľnosti, tak by som bol strašne zvedavý, aký výklad by k tomuto dal úrad pre verejné obstarávanie. Pritom ja tie výklady a nálezy ústavného súdu aj najvyššieho súdu som pri týchto sporných veciach im doložil. Dokonca aj judikatúry Európskeho súdneho dvora. Takže takto to dopadlo, preto to riešime nie ani zmluvami o budúcich zmluvách, kde my sme mali, že ešte aj tak budete musieť schváliť kúpnu zmluvu, lebo inak je neplatná. Tak oni stále si vysvetľovali, že táto zmluva je štandardná zmluva budúcej zmluve podľa obchodného práva. Nie je. Komunitárne právo do tohto nespadá. Vaše uznesenie nie je vynutiteľné len v tom prípade, keď sa tak rozhodnete. Takže preto to teraz robíme verejnou ponukou toho pozemku s tým, že budú legálne vlastniť, že teraz nebude žiadna zmluva o budúcej zmluve, aby zase niekto si nemyslel, že my tu ideme organizovať niečo podľa ich výkladu, ale jednoducho my chceme predať ten pozemok a keď sa znovu rozhodnete, tak to kúpite do vlastníctva pre žiadateľov bytov nájomných v meste Žarnovica. Samozrejme s tým, že sa musí schváliť žiadosť na štátny fond rozvoja bývania o úver a na ministerstvo o dotácie. Toto sú dve základné podmienky. Takže asi tak. Stačí? Ďakujem. Niečo o to, či nehrade nejaká pokuta alebo niečo podobné. Nie. Ja som im, totiž to NKÚ nemôžete zažalovať, to som im povedal hneď. Ja som to povedal aj pani riaditeľke z Bystrice, aj pánovi predsedovi. Máte jediné šťastie, že vás nemôže mesto v mojom zastúpení zažalovať. Zažalovať o škodu spôsobenú nesprávnym rozhodnutím v správnom konaní podľa zákona 514. Jediné. A toto so isté som bol pri prejednávaní námietok a to isté som im povedal. Až zahájte správne konanie a vyrúbite pokutu, tak počítajte, že mesto Žarnovica v Turenu vás zažaluje. Tak odtedy sme ticho, asi zrejme majú iný výklad, lebo napríklad podobne to už prebehlo teraz v Banskej Štiavnici a tam už posunovali veľmi opatrne aj z NKÚ, že asi to tak celkom nebude. Lenže keby my sme sa neboli intenzívne ohradzovali a s nimi aj súdili a dohadovali, jednoducho a namietali, tak neviem, ako by to bolo bývalo skončilo. Lebo viete, keď tam príde starosta z obce, ktorá má 400 obyvateľov, tak ho tam doženú k slzám, spravia si takéhoto malinkého sneho na tých troch poschodiach úradu pre verejné obstarávanie, ktorý z toho najvyššieho vôbec nevidia, ako vyzerá reálny život v mestách a obciach. A potom sú z toho vytešení, ako ho vystrašili a čo všetko s ním narobili. Ale jednoducho mne to vadí, že si neprečítajú. Viete, také tie formulácie v závere boli, že dôsledne sme si prečítali a vyhodnotili aj vaše námietky. Nič si nedôsledne prečítali. Absolútne. Ani nevenovali tomu pozornosť. Mali nacyklostivalné rozhodnutia a takto my to robíme a my sme ten najväčší úrad. Nie sú. Ja si myslím, že žiaden úrad nemá takú kompetenciu, aby mohol zrušiť zákonne prijaté rozhodnutie zastupiteľstva obecného. Takže preto teraz sme to robili tak, že až oni majú tak pochybný výklad komunitárneho práva, ako majú, pretože samozrejme, oni sa dívajú len na svoj zákon, ktorý je jeden jediný. 138 rieši všetky možné zákony, ktoré sa týkajú miestnej samosprávy. Takže oni majú taký svoj výklad, tak aby dokonca ani ich nenapadlo ich s niečím spájať, s takýmto nezmyselným, čo tam tvrdili, tak sme to spravili takýmto spôsobom. Myslím si, že je to čisté. A dúfam, že to nikomu nebude vadiť, pretože jednoducho teraz schvaľujete predaj
pozemku bez akého iného zmluvného záväzku, aj keď tak vágneho, ako to bol, že inúk sa jednal vynútiť. A potom, keď to bude dostávané a rozhodnete, že uznesením sa príjme žiadosť o úver, zašle sa žiadosť o dotáciu a keď bude schválený, tak sa to môže odkúpiť. Samozrejme, keď budete o tom presvedčení. Takže to je celé. Dobre. Ešte k tomuto bodu, nech sa páči. Pre vašu informáciu je to dosť nevyhnutné stále tieto byty, pretože momentálne evidujeme, koľko tam bolo posledné, to bolo asi 77. Asi 77 žiadostí na byty, takže je to dosť dôležité. Dobre. Nech sa páči, pán poslanec Štefančová. Ja sa chcem len opýtať na margo tej debaty, ktorá tu bola pred chvíľkou ohľadom teda toho odpredaja. Čiže aj tá čiastka, ktorú ponúkla spoločnosť Remeslo, bude zazmluvnená a vyplatená, alebo to bude riešené tak, ako to bolo riešené v predchádzajúcich dvoch prípadoch, že bude odpredané za 1 euro a až potom pri vrátení bude započítaný ten zvyšok? Áno. Tento mechanizme sme mali vždy takto nastavený, lebo my dvakrát po sebe budeme opakovať tie žiadosti, ktoré môžeme, respektíve vždy sme to mali tak zazmluvené, že na dva termíny, keby nám nevyhoveli v žiadosti, teda keď sa rozhodneme odkúpiť tie byty a poskytnúť ich tým žiadateľom, tak preto sme to vždy mali ten dvoročný mechanizmus, aby sme nemuseli naspäť vyplácať, lebo potom by sa mohlo stať, že jednoducho, pokiaľ by bol záujem, a toto je to riziko, že on môže slobodne naložiť s touto nehnuteľnosťou. A toto nie je dobré riešenie, lebo to predkupné právo by sme si takýmto spôsobom poistili a dodržali by sme túto lehotu, aby sa nestalo to, že do nájomné byty by sa naraz začali prenajímať nájomným spôsobom, ktorý je štandardný, lebo dneska už štátny fond rozvoja bývania dokonca môže aj súkromným osobom poskytnúť úver. Hej? Dotáciu nie, ale úver. A ten výhodný. A teraz mohlo by sa stať to, že on nebude mať povinnosť prihlásiť na trvalý pobyt tých obyvateľov tu, ale on môže prevádzkovať nájomný byt. Ten nájomný byt o tom vôbec nehovorí nič. Hej? Jednoducho je to nájomný byt, bude nájomný byt. Nie je tam podmienka, že musí mať trvalé bydlisko, lebo len my si môžeme stanoviť, že tomu poskytneme ten byt, lebo je to o daní z príjmov fyzických osôb za tých obyvateľov, ktorých tam máme. Preto hovorím, takže preto je tam dohodnutý tento mechanizm, ktorý sme mali mimo iné aj predtým, pri tej prvej výstavbe, lenže sme mali aj zmluvu o budúcej zmluvy. Teraz ideme teda bez tej zmluvy, lebo ja osobne si myslím, že veľmi ťažko by chcel niekto, by sa museli ešte dosť rapidne zmeniť podmienky na trhu s bytmi v našom meste, aby sa mu to vyplatilo, že by si to nechal. Ale je tam to riziko, môže to prevádzkovať. Dneska sú firmy, ktoré prevádzkujú. Bežne. Jednoducho dostane na to veľmi výhodný úver, a prevádzka ja splácal tým istým mechanizmom a keď si navýši výšku nájomného, lebo ten zákon ho nezavezuje, on si už potom môže nastaviť iným spôsobom výšku nájomného. Je to také diskutabilné. Chceli sme sa vyhnúť celé len tomu, aby zase si niekto nevysvetloval po svojom ZNKU. To je zaujímavé. V Nitrianskom kraji expozitúra pri prešetrovaní nájomných bytov a spôsobu výstavby nájomných bytov pri takýchto prípadoch akceptovala naše námietky a nevyhodnotila to za porušenie zákona. Nakoniec teraz Úrad pre verejné obstarávanie si myslím, že tiež to nemôže vyhodnotiť tento podnik, tak ako klasifikoval tedy najvyšší kontrolný úrad. To som o tom presvedčený. Dobre, sme ešte v tomto bode, nech sa páči. Pokiaľ nikto, nechám teda uzavrieť rozprávu, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie návrh na uznesenie bude A, cenové ponuky, tak ako spomínala už aj pani poslankyňa Vávrová a v písmene B, záznam z vyhodnotenia cenových ponúk. Poprosím vás, berieme na vedomie, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
prejdeme k druhému uzneseniu, a to je, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje svoje súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezaujal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pána Kolomana Černáka, manželky Sony Černákovej. Mestská rada taktiež prerokovala túto žiadosť, stotožnila sa s odporúčaním jednotlivých komisí a je to vlastne záležitosť, ktorá sa, kde už bol zverejný predtým zámer a vlastne bola len doriešená v druhom kole. Nech sa páči, za jednotlivé komisie chcete sa k tomu vyjadriť? Tak ako je v dôvodovej správe. Áno, v dôvodovej správe to je uvedené. Cez to všetko otváram, kto je tu žiadosti rozprávu, nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto nič, končím rozpravu a dovolte mi, aby som vám priniesol návrh na uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje z ustanovením paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a zákona Slovenskej národnej rady číslo 138, tak ako je ďalej uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, kde schvaľujete. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána inžiniera Vladimíra Adamca, Starohudská Nová Baňa a manželka pani magistra Eva Adamcová, PhD, Slobody, Žarnovica, doriešenie žiadosti o vydanie súhlasu k návrhu vstupu a viazdu z miestnej komunikácie. Toto je taktiež doriešením žiadateľov, s tým, že bol schválený ten zámer, schválené podmienky splnili. Nech sa páči, cez to všetko za vecne príslušné komisie. Chcete sa vyjadriť k tejto žiadosti? Za komisiu výstavby, tak ako v prvom prípade. Dobre, ďakujem pekne. Mestská rada taktiež odporúčila schváliť zastupiteľstvu návrh na uznesenie v takomto znení. Cez to všetko otváram k tomu rozprávu. Chcete sa k tomu vyjadriť k tejto žiadosti, doplniť? Pokiaľ nie, končím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 písmeno a odstavec 9 písmeno c zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 91 o majetku obcí, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, schvaľujeme uznesenie, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Antona Kunčíka, Ľudovita Štúra, 750/8 Žarnovica. Taktiež je to doriešenie žiadosti s dopravným napojením na pozemok. Toto bolo prerokované na rokovaní mestskej rady. Mestská rada odporúčila tento návrh zastupiteľstvu prijať bez doplnenia. Nech sa páči. Otváram k tomu rozprávu k tejto žiadosti za vecné príslušné komisie. Chcete sa vyjadriť? Pokiaľ nie, lebo tie podmienky boli akceptované, ktoré v prvom prerokovaní ste stanovili. Takže k rozpráve k tejto žiadosti máte niečo, niekto, kolegyne, kolegovia? Pokiaľ nie, končím teda rozprávu a dávam hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec a písmeno c zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 91 o majetku obcí v znení neskorších predpisov prenechať do nájmu z dôvodu osobitného zreteľa a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadosť pána Radoslava Fúsku, pomlčka Kolkáren Simi Mierová, 13/60, doriešenie žiadosti o nájme pozemku, nachádzajú sa v Mestskom športovom areáli v Žarnovici. Taktiež toto bolo predmetom rokovania Mestskej rady. Mestská rada
odporúčila zastupiteľstvu prijať uznesenie v takom znení, ako to máte v materiáloch, kde boli akceptované všetky pripomienky vecne príslušných komisií, komisii výstavby a komisii financií a správy majetku. Nech sa páči, otvára rozprávu k tejto žiadosti. Nie sú žiadne dotazy, pripomienky. Končím rozprávu, nechám teda hlasovať na uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade ustanovení paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady 138 o majetku obcí neskôrších predpisov prenechať do nájmu z dôvodu vodného osobitného zretela majetok mesta a tak ďalej, ako je uvedené v texte uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to návrh na schválenie prenajmu nebytových priestorov kolkárne, kolkárskému oddielu Žarnovica. Táto žiadosť bola tiež predmetom rokovania vecnej príslušnej komisii, aj rokovania mestskej rady. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť návrh na uznesenie v takom znení, ako to máte predložený v materiáloch. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Ani za vecné príslušné komisie. Dobre. Pokiaľ teda nie, a nie sú žiadne pripomienky, ani dotazy, ani pozbeňujúce návrhy, končím rozpravu a dovolte mi, aby som vám teda prednesol návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať do nájmu nebytové priestory kolkárne hracia plocha o podlahovej ploche 256,76 m², ktorá sa nachádza v mestskom športom areáli Žarnovici a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. A to je žiadosť pána Vladimíra Meissnera, PhD, Horné Hamre 99, ako splnomocneného zástupcu stavebníkov a vlastníkov pozemkov na Sandrickej ulici. Poprosím vás, tomuto materiálu, ktorý bol už predmetom rokovania a boli stanovené podmienky pre tohto splnomocneného zástupcu stavebníkov, tieto podmienky boli splnené, ktoré boli stanovené, ale vzhľadom na to, že ten návrh na uznesenie, ktorý bol pripravený a dostali ste materiálo, skutočne nezakladá právo aj týchto ľudí, s ktorými je spolumocnený, aby prechádzalo následne na vlastníka toho pozemku, pretože jedná sa o zazmluvenie toho pozemku, ktorý je medzi ich vlastníctvom podielovým a komunikáciou tretej triedy s tým, že ešte je tam pozemok mesta, jedná sa vlastne o ten úsek, je to sa mi zdá, že tých 43 metrov alebo tak nejaké, je to presne uvedené. Takže mestská rada odporúčila doplniť to uznesenie, aby bolo úplne jasné, pretože majetkoprávny vzťah sa preukazuje až v stavebnom konaní. To znamená, že aby toto sa neschvaľovalo na meno pre niekoho, kto v stavebnom konaní, respektíve v správnom konaní, už nemusí vystúpať. On jednoducho svoj podiel predá a pokiaľ by sme to schvaľovali konkrétne na meno, tak by už nemohol vystupovať ten následný v stavebnom konaní. Pretože územné rozhodnutie rieši len to, je to síce správne konanie, ale rieši to, že či môže stavba existovať, ale nevydáva sa konkrétnemu stavebníkovi, lebo nie je to rozhodnutie, ktoré už zakladá aj nejaký majetkoprávny vzťah danému rozhodnutiu správneho orgánu. Preto sa tam doplnilo, že za účelom vybudovania, zriadenia a užívania dopravného napojenia výjazdu z cesty 3/2530 na plánovanú prístupovú komunikáciu k stavebným pozemkom vo vlastníctve žiadateľov
správnom kodaní pre vydanie stavebného povolenia. Pardon. Lebo ako náhle bude vydané stavebné povolenie, tak je to už rozhodnutie správneho orgánu, ktoré sa prenáša aj na ďalších vlastníkov na danú nehnuteľnosť. To znamená, keď je tam vydané stavebné povolenie, tak je možné, teda tak, rozhodnutie správneho orgánu sa prenáša na vlastníka tej danej nehnuteľnosti. Takže ktokoľvek iný už bude môcť nakladať s tým, aby skutočne sa nemuseli vrátiť k tomu, že niekto predá pred vydaním stavebného konania ten pozemok alebo svoj podiel a už nebude môcť s takýmto súhlasom, ktorý by sme im schválili, byť oprávnený žiadať o stavebnom konaní. Dobre? Takže toto tam bolo celé doplnené, aby sme sa potom už nemuseli vrácať, respektíve, aby tí ľudia mali úplne jasne zadefinované právo tej výstavby, aby to už administratívne bolo brzdené. Dobre? Nech sa páči, k tejto žiadosti máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Nemáte. Končím teda rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9a odstaviť písmeno C zákona Slovenskej národnej rady o majetku obcí v znení neskorších predpisov prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobitého zreteľa a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Je tam to je tam pozmenované. Aha, dobre. Je tam druhé uznesenie, taktiež k žiadosti pána inžiniera Vladimíra Majsniara, PhD, Horné Hámre. Jedná sa o inžinierské siete, len poprosím vás, je tam maličká chyba v písaní, takže dovolím si predložiť aj bez pozmeňujúceho návrhu mestskej rady, pretože v tom druhom uznesení, pokiaľ to budeme schváľovať, takže kde máte druhé uznesenie k tejto žiadosti, prvé je o zobratí na vedomí a druhé je mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovením paragrafu 11 odstavec 4 obecnom zriadení uzavrieť s vlastníkmi pozemkov CKN v katastrálnom území, to jest pánom Martinom Beluchom a nie Martinovi Beluchovi, ako sme mali v pôvodnom texte. Dobre? Poprosím vás, ostatné všetky údaje tam ostanú, tak ako volím návrh na to uznesenie, len si to správne vyskonujeme. Dobre? V tejto žiadosti, nech sa páči, otváram rozpravu, pokiaľ nie, končím rozpravu, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Vladimíra Majsniara a tak ďalej, ako uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tom, kde berieme na vedomie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, to je to upravené. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11.4 písmeno a zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 obecnom zriadení z nich neskôrších predpisov uzavrie z vlastníky pozemkov a tak ďalej ako uvedené a už správne vyskloňované. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána inžiniera Vladimíra Vikora, Dynamic stavebná firma Štúrova 22 Nitra, žiadosť o zriadenie elektrickej prípojky na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Nech sa páči, k tejto žiadosti je to vlastne vec, ktorú sme stiahli z rokovania, si pamätáte, pretože sám sebe si udeľoval tam súhlasy, takže, a čož teda nebolo možné, a nemohli sme vyhovieť takto postaveného žiadosti, respektíve s takýmto súhlasom. Takže teraz je to už uvedené na správnu mieru.
a je tam to, že žiadosť inžiniera Vladimíra Vikora berie na vedomie, tak ako máte zvýrazne, o zriadenie elektrickej prípojky o dĺžke 9 metrov na pozemku, ktorý je o vlastnosti mesta a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, máte k tejto žiadosti niekde, niekto nejaký dotaz, pripomienku alebo za vecné príslušné komisie? Chcete sa vyjadriť? Pokiaľ nie, ani od vás nie je žiadny dotaz, pripomienka, respektíve návrh na zmenu predloženého uznesenia. Končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť inžiniera Vladimíra Vikora, Dynamic stavená firma Štúra 22 Nitra, tak ako je ďalej uvedené v texte, kde beriete na vedomie, poprosím vás, hlasujeme. Hlasujeme, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhému uzneseniu, k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súhľadu ústavným paragrafu 11, odstavec 4 písmeno a zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierke o obecnom zriadení, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána magistra Jozefa Ireckého a manželky Gabriely Ireckej. Táto žiadosť bola stiahnutá z rokovania, že je neschválená táto žiadosť, pretože bolo odporúčené vecne príslušnými komisiami návrh na toto uznesenie. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, za jednotlivé komisie. Môžem doplniť za komisiu výstavby len to, že v podstate tam sa jedná o ten pozemok, ktorý je vedený od potrebnej odbornej školy a cez tú ulicu sa jedná identický pás aj na druhej strane, tak ako je v zmysle toho plániku a neschválilo sa to kvôli možnej rekonštrukcii materskej školy, čo tam je a povedali sme si, že ak to nevyužijeme, tak ponúkneme na odpredaj aj, neviem ako sa volá ten pán, Fusatý, tak potom to budeme riešiť v podstate ako naraz. Takže v danom momente pánovi Ireckýmu sme dali nesúhlasné stanovisko. Takto, doplním komisiu, ešte nech sa páči za finančnú, mali ste to na rokovanie? Komisia financí, mali sme to tam vlastne už druhýkrát, ale takisto neodporúčame odpredať. Ďakujem pekne, ja prvás doplním, že skutočne je v procese vyhodnocovania, schvaľovania projekt, ktorý máme schválený na rekonštrukciu materskej škôlky, ktorá je tam v blízkosti, ktorá tu bola spomenutá za obidve komisie. Je to materská škôlka na ulici Jilemnického a táto je v procese schvaľovania. Uvidíme, pokiaľ bude takto ten projekt schválený, respektíve nebude schválený, tak aby sme mohli ešte využiť možno aj alternatívny zdroj vykurovania tohto zariadenia. Takže toto bol jediný taký praktický dôvod, prečo zatiaľ nebola schválená táto žiadosť žiadateľov, pretože potom by to mohlo byť možné napojiť aj z iného zdroja, ktorý momentálne je k dispozícii aj v areáli strednej odbornej školy. Sú tam vlastne dva teplné zdroje, pokiaľ by v bodovom hodnotení sme neboli úspešní, respektíve boli by výhrady zo strany inovačnej energetickej agentúry, ktorá je posudzovacím orgánom pre implementáciu projektov operačného programu životné prostredie. Dobre. Máte niekto k tomuto dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, uzavriem diskusiu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána magistra Jozefa Ireckého a manželky Gabriely Ireckej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, kde beriete na vedomie. Ďakujem. Druhá je uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje tento zmluvný prejav vlastníckého práva, tak ako je uvedené v texte a z uvedených dôvodov. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu.
Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Je tu ďalšia žiadosť, respektive návrh na odkúpenie pozemku. Vzhľadom na to, že mesto realizuje ďalšie rekonštrukcia prístavby technických zabezpečení pre hasičský zbor mesta Žarnovica, teda dobrovoľný tak, a dospelo sa k tomu, že nie sú vysporiadané pozemky vo výmere 17 metrov, ktoré sú vo vlastníctve súkromnej osoby. Na základe tých rokovaní s touto súkromnou osobou dospelo sa k takémuto návrhu na majetkoprávne vysporiadanie, ktoré máte predložené pred sebou. Nech sa páči. K vecne príslušným komisiám alebo ostatným otváram rozpravu. Nech sa páči. Chcete sa vyjadriť? Komisia financií odporúča v podstate cenu, ktorá je uvedená v uznesení. No, ďakujem pekne. Myslím si, že aj v tej dôvodovej správe je to uvedené. Nech sa páči, cez to všetko otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nikto nič nemá, myslím si, že tá cena je tam priateľná a konečne budeme už to mať majetkoprávne vysporiadané ako mesto. Takže dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmluvný prevod vlastníckeho práva kúpu nehnuteľnosti pozemku, ktorý sa nachádza v meste Žarnovica na ulici Slobody, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je žiadosť spoločnosti s ružením obmedzením TAVA, Horné Hamre 319, Horné Hamre, žiadosť o odkúpenie pozemku, číslo spisu, tak ako je uvedené v texte. Táto žiadosť... cez to všetko táto žiadosť bola vecne príslušnými komisiami prejednaná, ktoré odporúčili návrh na uznesenie pred vloženom texte a s tým, že tieto návrhy na uznesenia boli odporučené aj uznesením rokovania Mestskej rady, Mestskému zastupiteľstvu schváliť, s tým, že bolo doplnené na rokovaní Mestskej rady ten dôvodpredmetný pozemok, kde máte v červeným zvýraznené, pozemok sa nachádza v širšom centre mesta a viac na navrhované parkovacie plochy by bol možný iba cez vestujúci chodník pre peších, ktorých bezpečnosť by bola prechádzajúcim vozidlami ohrozovaná. Takže... Ja neviem, no tak, že to neschváluje. Schváliť uznesenie, v ktorom sa neschváluje predaj. No, tak asi... Treba povedať jasne, že ideme schvaľovať uznesenie, kde sa berie na vedomie a v druhom, kde sa neschvaľuje táto žiadosť a takýto je návrh na uznesenie. To znamená, že keď schválite uznesenie v texte, kde sa neschvaľuje, tak je to jasné, že sa neschvaľuje. Hej? Ale musí sa schváliť. To, že sa neschvaľuje. To je negácia, jasné. Nie, negácia je, keby sa neschválilo to, čo sa neschvaľuje. Takže treba si to ujasniť, ale kolegyne, kolegovia, cez to všetko za vecne príslušnej komisie, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. A za komisiu výstavby určite, tak ako vidíte v dôvodovej správe, viete dobre, kde v podstate sa to nachádza, aká je tam situácia s parkovaním aj v súvislosti s poštou. V danom momente my sme dali odporúčanie, ale s tým, keď sa prihliadalo na možnosť a nejaké technické napojenie, lebo tam je dosť problém aj ohľadom elektrickej prípojky, jestujúceho chodníka,
dokonca mám informácie, že tam je nejaká vodovodná prípojka, tak v podstate na základe toho sa prijalo aj na mestskej rade uznesenie, že sa nemá schváliť v podstate tento predaj, respektíve nájom. Nech sa páči, za... Komisia financií taktiež neodporúča predaj ani prenájom uvedeného pozemku, a to z toho dôvodu, ktorý je tam popísaný, je tam jediný chodník na jednej strane, chodia tady peši ľudia a v podstate pri výjazde by to nebolo už také bezpečné, že to tam peši. Dobre. Nech sa páči, do rozpravy. Pokiaľ teda súhlasíte, môže byť udelené podľa rokovacieho poriadku, samozrejme s vašim súhlasom, aj tých, ktorí sa zúčastňujú tohto rokovania, pretože viem, že sa tam hlásia aj z občianskej rovnosti, respektíve zo žiadateľov. Súhlasíte, môže vystúpiť predkladateľ tejto žiadosti. Môžem to považovať za všeobecný súhlas? Áno. Podľa rokovacieho poriadku máte na to právo len vy. Takže nech sa páči, môžete vystúpiť. Možno skutočnosť, ktorá vlastne z podanej žiadosti ako takej samotnej nevyplývala. A to bolo to, že ako vlastník a prenajímateľ tohto objektu máme tam nájomcu, ktorý poskytuje služby typu kaderníckych služieb a jeho klienti v podstate potrebujú niekde zaparkovať a momentálne parkujú na parkovacích miestach vedľa pošty, prípadne vedľa kostola a v priebehu pracovných hodín a v priebehu pracovných dní máme za to, že tam zaberajú miesta, ktoré by nemuseli zaberať a na vlastné náklady a v podstate v budúcnosti na vlastnom pozemku spoločnosť KVSRO chcela týmto spôsobom vytvoriť dve parkovacie miesta a jedno parkovacie miesto pre zdravotne ťažko postihnuté osoby, ktorý by vlastne odbremenila centrum mesta od problému s parkovaním. Ako toto bol náš hlavný zámer, my sme v podstate aj za týmto účelom oslovili aj príslušný policajný orgán, a teda policajný inšpektor, ktorý vydal súhlas aj napriek tomu, že je to cesta, ktorá je blízko križovatky, nie je to cesta alebo pozemok priamo zasahujúci do križovatky. Áno, pripúšťam tú skutočnosť, že nájazd by musel byť riešený cez obecný chodník, avšak ako vidno aj z toho náčrtu, ktorý je zobrazený na obrazovke, vedľajšia nehnuteľnosť, konkrétne rodinný dom, má prístup prechádzať cez obecný chodník motorovým vozidlom do vlastného rodinného domu, ktorý taktiež, ako bolo teda podľa môjho názoru vyjadrené, najväčším problémom je bezpečnosť chodcov a myslím si, že žiadnym spôsobom by v tomto prípade bezpečnosť chodcov nebola ohrozená, keďže o 15 metrov ďalej je to umožnené a v tomto prípade to umožnené nie. Ako skutočne nevidím to ako hlavný problém, prečo by to nemalo byť schválené z tohto teda dôvodu. Ďakujem. Nech sa páči, chcete sa niekto k tomu vyjadriť? Možno ja na doplnenie, ako neviem, či je vhodné spájať ako nejakú prevádzku, viazd na prevádzku a viazd do rodinného domu. Mám reagovať? No, nech sa páči, môžete. No, nemyslím si, že toto hovoríte v poriadku, pretože dneska som už tu hovoril o uznesení Najvyššieho ústavného súdu o komunitárnom práve. A môže byť toto komunitárne právo je vlastne postúpené 13. delegovaným mandátom, ktorí tu prijímajú rozhodnutia, ako naloží s týmto majetkom. To znamená, že tieto respektíve tieto právomoci podľa zákona 138 sú veľmi ťažko spochybniteľné, lebo každý hlasuje podľa vedomia a svedomia. Ale vrátim sa k jednej veci, ktorú možno vy nepoznáte, ktorú sme riešili z MB Horná pri Tesku. To je podobná situácia, ako je pri tejto križovatke.
pretože hlavný pohyb peších sa pohybuje týmito smermi zo sídliska, na ktorom sa nachádza 3,5 tisíca obyvateľov. 3,5 tisíca. A toto je jediný chodník, ktorý je na tejto strane. Keby možno bol na druhej strane takisto, keby to boli tzv. Jednosmerné chodníky, je možné potom presmerať obojsmerný pohyb tých peších. Táto križovatka je skutočne veľmi kritická a to, že odporúčil dopravný inžinier, tak odporúčil podobné parkoviská aj MB Horná za Teskom, kde sú tri križovatky, kde sa denne pohybuje toľko aut, že nevedia, kadiaľ majú chodiť peši a kľudne im povolili takisto také podobné parkovania cúvať dokonca do tých frekventovaných častí. Takže, a tam tiež nie je chodník, takže viete, ako... Pokiaľ je toto názor členov zastupiteľstva, z ktorých si osvoja, je to na ich vôli a môžu to rozhodnúť pri tomto hlasovaní. Jednoducho, až neschvália takéto uznesenie, ako je tu, je to vyloženie ich kompetencie a aj vyloženie ich právo. A myslím si, že tí poslanci veľmi dobre poznajú tú situáciu, ktorá tu je a veľmi ťažko takéto informácie má možno aj dopravný inžinier, ale to už je na poslancoch samotných. Neviem, ako bolo odporúčené z jednotlivých komisí, pokiaľ viem, takto to odporúčala Mestská rada, ale to je len vždy odporúčanie poradných orgánov Mestského zastupiteľstva a je to na vás, kolegyne, kolegovia, ako sa vy rozhodnete. Nech sa páči, k tejto rozprave ešte pokračujeme, neviem, či... Reakcia na reakciu, si myslím, že už asi nie, lebo faktické pripomienky na faktické nie sú, keď to vyhodnotíme podľa rokovacieho poriadku, nie sú možné. Nech sa páči ešte kolegyne, kolega, pán poslanec Štefanča. Ja by som len chcel teda prítomnej pani zdôrazniť asi to, čo aj pán Balko jej chcel povedať, že je rozdiel vo frekvencii, nie v upretí práva, ale v frekvencii využívania týchto alebo vychádzania či už z týchto parkovacích miest alebo z toho domu, pretože je predsa len väčší predpoklad, že tam, kde sa poskytujú nejaké služby v nejakom čase, že tam pohyb tých klientov, zákazníkov alebo tých, kto využívajúcich služieb bude podstatne väčší. Čiže z toho domu je predpoklad, že možno vyjdú dve autá za deň, ale tu ten pohyb je predpoklad väčší a tým pádom aj to, čo teda kolegovia tu už niektorí poznamenali, to riziko z toho stretu s chodcami alebo toho obmedzovania vzájomného, je tam podstatne väčšie, takže to bolo zobrané na zreteľ a myslím, že aj to nejakým spôsobom sa bude zohľadňovať pri našom hlasovaní. Ďakujem. Nech sa páči, pokážem rozprávať. Ja by som chcel k tomu len toľko, že určite je veľmi dobré, že Žarnovci sa prevádzka snaží o poskytnutie miesta svojim vlastným zákazníkom, aj mali kde parkovať. Ďaleko väčšie firmy alebo väčší pohyb osôb nemá kde parkovať, ako bola spomenutá pošta. Možno je to o spôsobe riešenia, možno je to o spôsobe riešenia, že chodník, keď bol posunutý ďalej na vytvorené parkovacie miesta pozdĺž, bola by úplne iná situácia, keby sa neprechádzalo cez chodník krížom. Ale tú vec, že sa niekto snaží naozaj riešiť parkovací problém v Žarnovici je veľmi dobré. Z môjho pohľadu. Áno, ja súhlasím s tým, tento názor o všeobecnosti súhlasím s ním, lenže tieto riešenia musia byť perspektívne a musia mať zmysel. Nesmú to byť na úkor iných riešení. Ja takisto vítam aj služby. To nie je o tom, že len parkovacie miesta. Aj tie parkovacie miesta myslím si, že nič nevyriešia, keď budú len takto nejak... Ale vítam dve, tri miesta, akúkoľvek iniciatívu týmto smerom, takisto. Aj služby, že by sa mali poskytovať. Len je to o tom, že tie služby na druhej strane nemôžu byť za cenu toho, že bude ohrozený akýkoľvek chodec alebo maminka s kočíkom, pretože tam tá križovatka je frekventovaná, tá ulica je frekventovaná, aj pohyb mamičiek s malými deťmi je tam pomerne veľký. To znamená, že za akú cenu vyhovieť, myslím si, že malo by to byť dobré riešenie, dobré rozhodnutie vás, aby ste dobre zvážili, že takáto služba by bola skutočne prínosom a nie záťažou. A to je na vás, aby ste zvážili presne tieto argumenty pre a proti. Ale to môžete rozhodnúť len vy. Nech sa páči.
bude rozprava, pokiaľ teda nie je už žiaden dotaz, ani iný návrh na uznesenie, nechám teda hlasovať o existujúcich uzneseniach, respektíve chce niekto predniesť iný návrh na uznesenie, ako sú tieto návrhy, chcete to doplniť, zmeniť, pokiaľ nie, končím teda rozpravu, nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti TAVA, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, kde beriete na vedomie túto žiadosť. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, máme. Ďakujem pekne. Druhý návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť, predať ani predať nehnuteľný majetok mesta pozemok, ktorý je zapísaný tak, ako ho vidíme v texte, poprosím nás, hlasujeme o tomto druhom. Jeden. Dvaja sa zdržali, jeden je proti. Ostatní sú za. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Žiadosť pána Romana Štefloviča, Žarnovická huta. Číslo 37. Žiadosť o prenájom alebo odkúpenie pozemku pred rodinným domom. Nech sa páči, táto žiadosť bola prerokovaná vo vecne príslušných komisiách. Nech sa páči, otvorím k tomu rozpravu za vecne príslušné komisie. Za komisiu výstavby, tak ako je uvedené v dôvodovej správe a v podstate s prihliadnutím na to, ako riešime tu odstavné plochy pri individuálnej bytovej výstavbe, tak ako je v Žarnovickej hute, aj z dôvodu bezpečnosti a frekvencie premávky navrhli sme neodporučiť nájom ani predaj. Dobre, Nadia, za vlastne to už by ste potom neriešili na vecne príslušné. Sotožní by sme sa vyjadrili. Dobre, ďakujem pekne, otváram tejto žiadosti rozpravu. Pani poslankyňa, nič za obvod, nemáte pripomienky s návrhom, ste pretože boli tam viackrát, táto žiadosť bola reakcia na anonymné sťažnosti z tejto časti, že zasahujú, je tam obmedzená prejazdnosť, miestnej komunikácie a podobne, takže nakoniec teda bol vyzvaný pán, teda čo je žiadateľ, s tým, že požiadal o odkúpenie, ale respektíve prenájom. Nech sa páči, otváram tejto žiadosti rozpravu. Nič, nikto nemá, takže mestská rada taktiež odporúčila prijať. Nie. Odporúčila mestská rada prijať návrh na uznesenie v takom znení, ako vám boli doručené. To znamená, že ideme hlasovať o prvom návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Romana Štefloviča. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem. Kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť ani prenajať mestský pozemok nachádzajúci sa pred rodinným domom pána Romana Štefloviča, nech sa páči, hlasujeme o návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pritom pán Štefľovič vedľa mňa takisto chcel vybudovať parkovacie miesta, a tu sme ich zrejme asi nevítali pre svojich zákazníkov. Tiež vítam akékoľvek riešenie, ale nech sa páči. Pokračujeme v žiadostiach. Prevody nehnuteľnosti a nakladanie z majetkom mesta, je to pani Magdalena Černáková Tehelná, žiadosť zriadenie vecného bremena vodovodnej prípojky na pozemku vlastníctva mesta, nech sa páči. Za vecne príslušné komisie, bola táto žiadosť prerokovaná?
Za komisiu výstavby v danom čase sme sa s ňou nezaoberali, nakoľko tam bol vzniknutý nedoplatok, ale komisia výstavby už to mala na prerokovanie financie. Dobre. Takže, prešlo to aj finančnou komisiu? Komisia financií v podstate, keďže si pani Černáková vyrovnala dlhy, ktoré voči mestu mala, tak sa zase žiadosť zaoberala, odporúčila za bežne začatý meter a presne tak, ako u ostatných, po skutočnom zameraní vlastne bude určená. Dobre, takže pokiaľ tomu rozumiem, finančná komisia, komisia financie spravila aj odporúča zastupiteľstvu, teraz komisia výstavby po novej skutočnosti taktiež odporúča. To bola jediná podmienka, hej? Alebo ste to ďalej neprerokovali? Tak odložíme? Neprerokovali. Takže vlastne komisia výstavby tým pádom nemá čo odporučiť, hej? Zastupiteľstvo. Neprijali ste nejaký spoločný záver, lebo ste to nerokovali. Dobre. Takže máme dve možnosti. Buď teda prerokujeme tento bod s návrhom na tieto uznesenia, ktoré tu boli priložené, vypracované, alebo by ste to stiahli a prerokujete to naspäť na komisii výstavby, aký je váš názor? Ja by som odporúčal hlasovať. O tomto návrhu na uznesenie. Dobre. Počkajte, pardon, ešte sa chcem opýtať kolegov. Máte k takémuto návrhu na riešenie nejakú pripomienku, názor, alebo teda návrh na riešenie? Nie, môžeme. Môžeme, nech sa páči, takže môžem nechať vystúpiť pani Černákovej, nech sa páči. My už túto vodu ťaháme už druhý rok a tu nás len odkladňujú. Platíme si aj pozemok, sme si odkúpili, všetko si platíme, smeti a furt nás len hádžu ako taký horúci zemia. Dnes sú rady, že nežiadame od vás, aby ste nám dávali peniaze, aby sme si to ozaj spravili, aby sme žili normálne, ale furt nás len odkladajú. Veď aj my sme ľudia, aj my chceme tú vodu, tú kúpeľu, WC, všetko, aj my potrebujeme to, či my sme nie ľudia na dielni. Ďakujem pekne, pani Černáková. Pokiaľ by ste mala vyplatené všetko a nedržila by ste týmto 6,5 tisícom obyvateľov na nejakých poplatkoch, tak ste už mohli byť prerokovaní. Nikto by vás neodkladal. My sme si to vyrovnali. No, ale tak vidíte, a keď ste si to vyrovnali... Zase nám povedali, že nebude z toho nič. Neviem, kto vám to povedal, veď ten materiál na schválenie je tu. Keďže ste si vyrovnali, čo máte, povedali nám, že aby sme si vyrovnali... Viete, ale potom prečo ste dlžili tomu mestu, od ktorého žiadate v zastúpení týchto poslancov, ste dlžili a až potom ste si to vyrovnali, keď niečo ste chceli. Takže viete... Je taká doba, že neboli peniažky. Teraz, keď sú peniažky, tak sa snažíme. Pokým nebola financia, tak sme sa nemohli otočiť nikde. Ale vy nemôžete potom obvinovať nikoho, že vám nikdy nechcel predať. Oni vám to chceli predať. Nie je tu na ústrety. Ale nevidím kto, keď vy ste si vyrovnali všetko, tak vám idú, zrejme asi to chcú schváliť. Dobre, tak teda necháme na nich, pani Černáková. Dobre, necháme. Kolegyne, kolegovia, vystúpila pani žiadateľka, máte niekto nejaký dotaz k tomu, pripomienku, návrh na riešenie, nemáte. Ďakujem pekne, môžem teda uzavrieť rozpravu. Uzatváram a nechám hlasovať návrh na uznesenie, keď mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Magdaleny Černákovej Tehelná 133/28, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o návrh na uznesenie, kde beriete na vedomie žiadosť pani Černákovej, beriete na vedomie, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade ústavným paragrafu 11 odstavec 4 písmeno a zákona Slovenskej národnej rady 369 z roku 1990 zbierky zákonu o obecnom zriadení a znení neskorších predpisov uzavrie so žiadateľkou pani Magdalenou Černákov a tak ďalej, ako uvedené v texte. To znamená, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, poprosím vás, hlasujeme. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti pani Černákovej, vidíte, máte vyrovnané, všetci poslanci zahlasovali. Takže, kolegyni, kolegovia, ďakujem pekne, prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pána Františka Adamca, Klakovská 879/11,
Žarnovica, žiadosť o nájom pozemku za účelom zriadenia odstavnej plochy. Nech sa páči. Dovidenia. Táto žiadosť bola predmetom rokovania vecne príslušných komisií. Otváram teda k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Za komisiu výstavby jedná sa o štandardnú žiadosť o vybudovanie odstavnej plochy. Tam sme dali jedinú podmienku, nevieme v akom vzťahu, lebo tam je, myslím si, Slovenská energetika má tam svoj objekt. Neviem, či sú tam nejaké ochranné pásma alebo nie. Takže súhlas je podmienený, že elektrikári sa vyjadria, či je to možné alebo nie. Dobre. Nech sa páči. Komisia financií a správy majetku v podstate odporúča žiadosti vyhovieť po doložení teda toho súhlasu a za tých istých podmienok, ako sme dávali podmienky pri vybudovaní iných odstavných plôch. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Táto žiadosť bola taktiež prerokovaná na rokovaní Mestskej rady a Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať takýto návrh na uznesenie, ako máte v materiáloch. Pokračujeme v rozprave. Žiadosti. Nemá nikto nič. Končím teda rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Františka Adamca o prenájom mestského pozemku, ktorý je zapísaný a tak ďalej, ako vidíme v texte. Poprosím, hlasujeme návrh na toto uznesenie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer, nechám teda hlasovať, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako vidíme v texte. Zámer prenájať schvaľujeme, hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Je tu žiadosť pána Jaroslava Požana Klakovská, žiadosť o zrušenie na zmluvy o nájme pozemku a Jaroslava Vlčka Klakovská, žiadosť o nájom pozemku. Nech sa páči za vecné príslušné komisie. Nemám pripomienok. Bez pripomienok. Za komisiu financií správy majetku, tam boli pripomienky? V podstate pripomienky neboli, tam mesto overovalo s pani právničkou, ako je možné zmeniť nájomcu a je to v dôvodovej správe popísané, takže za tých istých podmienok, ako pri iných odstavných plochách, odporúčame aj my vyhovieť. Dobre. Ďakujem pekne. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná na rokovaní Mestskej rady. Mestská rada nemala pripomienky, návrh na uznesenie a odporúčala Mestského zastupiteľstva schváliť v takomto znení. Nech sa páči, cez to všetko k tej žiadosti otváram diskusiu, rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozprávať, nechám hlasovať návrh na uznesenie, je Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za žiadosť pána Jaroslava Považená a za B žiadosť pána Jaroslava Vlčku, tak ako jediné v texte. Poprosím vás, kde beriete na vedomie, hlasujeme o návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu uzneseniu v tejto žiadosti, pretože to je také zložitejšie. Hlasujeme, teda nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu 9 o majetku obci, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Poprosím, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrieť s nájomcom pánom Jaroslavom Považanom dodatok z môjho najmä pozemku, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujem o tejto návrhu, tejto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Koľko máme ešte tých bodov? No. Čo to zabíja? Dobre, ďalej je tu žiadosť pani Evy Betánkovej Klakovská 878/9, žiadosť o prenájom pozemku
pod prenosnou montovanou stavbou umiestneného pre základnej školy na ulici Frana Krála. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Závesne príslušné komisie. Za komisiu výstavby, tak ako v predchádzajúcom bode. Nech sa páči, ďakujem pekne. Za správu financí správam aj teda za komisiu. Tiež odporúčame schváliť navrhované uznesenia. Ďakujem pekne. Ostatní kolegovia a kolegyne, nech sa páči v rozprave. Nemáte nikto pripomienky, iné návrhy. Dneska rada taktiež odporúčila schváliť zastupiteľstvo predložené uznesenie v takom znení, ako vám boli doručené v materiáloch. Takže končím rozpravu a nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Evy Betákovej, tak ako je uvedené v texte. Prosím, hlasujeme o tom, že beriete na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhej žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade ústavným paragrafu 9, prenajať tento pozemok, schvaľujete zámer na základe, prenajať tento pozemok, poprosím vás, schvaľujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A ešte tam máme uzavrieť s nájomcom, takže mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrieť s nájomcom pánom Danielom Balážom, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto poslednom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Tak. Dovolte mi ešte predložiť ďalšiu žiadosť, koľko? No, ešte 34. Matka sladká. No, takže ešte sa nadýchneme. Prejdeme teda k žiadosti číslo 18. Je to žiadosť pána Miloša Tadiana, Horné Hamre 1. Žiadosť o nájom pozemkov. Áno, je to vlastne to, čo bolo schvaľované pre iného žiadateľa, ten nesúhlasil s podmienkami, ktoré ste stanovili. Je tu iný uchádzač o tento pozemok, takže viac menej nič sa nemení. Je to, áno, takže berie na vedomie, samozrejme, že súhlasili sme za týchto podmienok, lebo vždy je lepšie uzavrieť zmluvu a využiť pozemky. Tak. Nech sa páči, tejto žiadosti za vecné príslušné komisie, máme si nejaké pripomienky, dotazy? Bez pripomienky. V podstate je to žiadosť, ktorá tu už bola, len pán Murta, teda keď sa prihlásil cez tú verejnú obchodnú súťaž o prenajom daných pozemkov, tak vlastne si nakoniec neprenajal a vzhľadom k tomu odporúčame, nakoľko je nový záujemca, aby opäť bola vyhlásená nová vlastne obchodná verejná súťaž za tých istých podmienok ako predtým. Dobre, ďakujem pekne. Takže môžem uzavrieť k tomuto bodu rozpravu. Mestská rada odporúčila taktiež zastupiteľstvu schváliť uznesenia v takomto texte. Takže končím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za žiadosť pána Miloša Tadiana, za B informáciu, že pán Hurta nemá záujem za takých podmienok, ako ste schválili, uzavrieť túto nájomnú zmluvu. Hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k druhému uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie, ktoré bolo schválené, minulosť, s ktorým teda žiadateľ predchádzajúcom nesúhlasil. A to ste zobrali na vedomie, takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 35 z roku 2017. Hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ústavným paragrafu 9 prenechať do nájmu za tých uvedených podmienok, ako je uvedené v texte, poprosím vás, a na základe obchodnej verejnej súťaže, poprosím vás,
Hlasujem, ďakujem. Nikto sa nemýval, nikto nie je proti. Posledné uznesenie, kde sa schvaľuje verejná obchodná súťaž a všetky podmienky tejto obchodnej súťaže. Ešte jedno? Ja ešte komisia. Dobre. Ja som myslel, že to bude verejná. Dobre. Nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje verejnú obchodnú súťaž, tak ako je v texte, poprosím vás aj s podmienkami, hlasujeme tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, ešte sa nedržal. A posledné uznesenie je schválenie komisie. Až na strane 8. Hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo menuje komisiu pre posúdenie a vyhodnotenie súťažných návrhov doručených v lehote stanovené, tak ako ju vidíme v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Ďakujem, sme v žiadosti číslo 19, respektíve v podbode 19. Prístupová cesta do záhradkárskej osady. Návrh na uznesenie, respektíve návrh na vyhlásenie. A viete, že toto bola už niekoľkokrát iniciatíva, či už zo strany poslancov, alebo aj teda zástupcov organizácie, ktorí jednoducho sa obracali na nás s problémom, ktorý nie je ľahko riešiteľný, a toto je jeden z prvých legitímnych krokov, ktorý by sme uskutočnili. Samozrejme, že vyplýva z toho aj povinnosť pre všetky, nie len práva, ale aj povinnosti, ako naložiť s takýmto uznesením a s takýmto majetkom. A toto je koniec koncov riešenie, ktoré je reálne, je vykonateľné, aby splnilo všetky nejaké tie požiadavky, ktoré boli predmetom rôznych žiadostí, či už samotného mestského úradu, alebo aj mestského zastupiteľstva. Nech sa páči, k tomuto za vecne príslušné komisie návrh na riešenie. Ja len možno taký dotaz, tak ako sme predtým doplňali, je vyhlásenie, že je majetkom mesta. Nemá byť vyhlásenie, že má prejsť do vlastníctva mesta? Keď sa to schváli, tak je to vyhlásenie. Schválime. Vyhlásime, že je, alebo má prejsť. Vyhlásime uznesením, že je to majetok mesta. Tým vlastne prejde. Stane sa vyhlásením, že je to majetok mesta, sa stane majetkom mesta. Týmto vyhlásením sa tak stane. Ešte ako keby nejaký úkon ešte nasledoval. Lebo je to presne, áno, je to presne o tom. Naražam. No nech sa páči. Vzťah vlastníctva sa vyjadruje cez kataster listom vlastníctva. Áno, čiže nasleduje vlastníctva. Čiže to nie je len technická súka. No myslím si, že takýmto spôsobom, takýmto rozhodnutím môže byť nadobudnuté vlastníctvo a kataster podľa zákona, pokiaľ toto rešpektuje platné právne normy, musí takúto záznamových listinách vykonať. Tak, či by to bola akákoľvek... Dobre, pani vedúca, cez to všetko sa opýtam, pretože ja tu suplujem vás zo začiatku, dúfam, že až ma klepne, tak mi budete nosiť aspoň kvety na hrob, myslím pani vedúcu Záhorcovú, ale skúste vy k tomu za správu majetku, je toto odkomunikované zo správou katastra? My sme to komunikovali s právničkou. Tak pokiaľ je to riešiteľné a priateľné na zavkladovanie, tak áno. Tak. Áno, teleso cesty ako stavba. Dobre. Cez to všetko, nech sa páči za komisiu
správy majetku a financií. Bolo to predmetom rokovania? Bolo to predmetom rokovania, mali sme podanú túto informáciu a v podstate, ak sa to chce naviesť do majetku a dá sa to týmto spôsobom, tak odporúčam. Odporúča komisia. Dobre. Komisia výstavby. Takisto sú. Súhlasím, dobre. Cez to všetko, nech sa páči. Je tam priložený aj tá podmienka, ktorá bola tam daná, je tam predčasné prehlásenie, že teda lesy, aj keď sa podielali na tom budovaní v minulosti, alebo teda na nejakom vysprávaní tejto komunikácie bez majetkoprávneho vysporiadania, ale na samotnom tele sa prehlásili, že to nie je ich majetko ani nebolo a zrejme tú úpravu robili len preto, aby mohli túto cestu využívať na svoju hospodársku činnosť. Takže to vyhlásenie tu je, takže nejdeme nikomu ukradnúť cestné teleso takému, komu by kto by sa mohol prihlásiť, že je vlastne jeho. Takže ja si myslím, že nie sú nejaké právne dôvody, aby nebolo prijaté takéto uznesenie a prečo by som ho aj ja vlastne jeho vykonateľnosť a účinnosť nepodpísal, lebo tiež si myslím, mám za to, že je to v súlade s platnou legislatívou. Nech sa páči, k tomuto bode je ešte rozprava, pokiaľ nikto nemáte nič, taktiež Mestská rada odporúčila schváliť mestskému zastupiteľstvu uznesenie v takomto znení. Takže končím rozpravu s tým, poprosím. Dobre, pokiaľ skutočne nemá nikto záujem, končím rozpravu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie s textom, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že stavba teleso cesty, aby bolo jasné, v zátvorke účelovej komunikácie, ktoré sa nachádza v katastrálnom území Žarnovica v lokalite Kalvária na pozemku CKN, parcelné čísla a na pozemku CKN uvedené parcelné číslo, ku ktorým list vlastníctva nie je založený, bola vybudovaná ešte pred rokom 1991, je trvale využívaná ako prístupová cesta do záhradkárskej osady podľa paragrafu 2 zákona číslo 138 o majetku obcí a znení neskôrších predpisov a zároveň v súlade s ustanovením paragrafu 3D odstavec 4 zákona 135 z roku 61 o pozemných komunikáciách cestný, tzv. Cestný zákon z iných neskôrších predpisov je majetkom mesta. Toto vyhlásenie mestského zastupiteľstva je podkladom pre zaradenie cesty do majetku mesta. Toto je celý text uznesenia. Nechám teda hlasovať o návrhu tohto uznesenia. Poprosím, hlasujeme. Jeden sa zdržal. Nikto nie je proti. Tak. Ďakujem pekne. Dobre. Dobre. Kolegyne, kolegovia, je tu doplňujúca. Dobre, môžeme? Máme tu doplňujúcu žiadosť v tomto bode nakladať majetko mesta a je to žiadosť pána Andreja Kováča, tehlná 1565/52, žiadosť o prenájom mestského športového areálu v Žarnovici, číslo spisu a tak ďalej, ako vidíme v texte. Poprosím vás, táto žiadosť bola predmetom rokovania. Máte to v materiálu, aj žiadosť. Nech sa páči, otváram k tomuto budú rozpravu, nech sa páči. Ešte v prvom rade za vecné príslušné komisie bola predmetom rokovania táto žiadosť. Nebola.
na vystavbenie, keď nie komisie financií. Poprosím ešte raz, pán kolega. My sme zobrali žiadosť na vedomie, komisia financií. Áno, takže komisia výstavby bola táto žiadosť len zobratá na vedomie, lebo je vecne príslušná komisia správy, majetku a financií. Nech sa páči za komisiu správy, majetku. Komisia financí v podstate odporúčala tak, ako pri predchádzajúcej takéto istej akcii, aby trvala len do 22. hodiny s tým, že výška najmu sa nebude meniť, bude tam tých 500 eur a pribudla tam zmluvná pokuta, nakoľko boli také informácie, že pri prvom podujatí boli nejaké nedostatky a proste muselo sa to tam riešiť zo strany mesta a zo strany polície. Ďakujem pekne. Toto je odporúčanie vecne príslušnej komisie. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, respektíve pokračujem v rozprave. Hlási sa zrejme pán Kováč. Súhlasíte s tým, aby mu bolo udelené slovo? Nech sa páči. Zastupiteľstvo súhlasí. Dobrý, pani poslanky. Dovolíte do 10, však keby som žiadal len do 10, tak sa ani nepýtal, že bude po 10 hodine. Ja som z tej žiadosti mal, že to chcem do 3 hodiny. Práve preto, aby došlo takým veciam, ako došlo minulý rok, že som to mal, vlastne preťahoval som to nejaký čas. Čiže preto by som chcel, aby som to schválil, teda je to na vás, že schválite do tej 2 hodiny. Bolo odozvášť vlastne, že väzdenejko to nepomôže, ale ja som si väzdenejko naštudoval a vlastne vo väzdenejku som pýtal, vraví, že zákaz myšia nočného vchodu sa netýka uskutočenia akcií a podaní kultúrnych, športových, podobných podiatí organizovaným mestom alebo vopred udelenou výnimku mesta. Čiže vy ako mesta tú výnimku nemôžete dať. No a komisia financií neodporúča správu majetku uložiť takúto výnimku. Veď to je právo týchto ľudí a to právo nemôže žiadateľ spochybniť. Majú legitímny mandát na to, lebo všeobecno záväzné nariadenie je záväzné pre všetkých a toto môže podľa tohto všeobecne záväzné nariadenia spraviť len toto zastupiteľstvo. To je celé. Dobre, ale takto sa chcem vlastne spýtať, že aký tam dôvod, že prečo že mesto vlastne, alebo tá mestská rada, ktorá o tom rozhodla, myslím, že súhlasí. Mestská rada o tom nerozhoduje. Mestská rada odporúča na základe odporúčania vecne príslušnej komisie tomuto zastupiteľstvu a toto zastupiteľstvo rozhodne o tom, či ten súhlas sa tam udelí. Toto zastupiteľstvo rozhoduje o mandáte od 6000 obyvateľov. A to nie je o tom, že či niekto niekomu vyhovie. Keby takýchto žiadateľov bolo každý deň 5, tak jednoducho je to vždy len na nich, na tomto zastupiteľstve, či s tým budú súhlasiť alebo nie. A oni majú na to legitímny mandát, tak sa nepýtaj, až ti teda môžem týkať, že prečo toto zastupiteľstvo, tak jednoducho oni na to majú právo a tebe nemusia ani povedať, že prečo. Lebo napríklad ja som si aj zistil, ale mne bol ten problém, že napríklad, poviem príklad, pani Sámová tam telefonovala, že je tam nejaký hluk a tak ďalej. Ale tento rok som si obišiel asi všetky, čo sú pri mestskom štadióne ľudí a vlastne nemajú riadný proti tomu nejaký námietky, že to nemohlo povedať alebo niečo. Ešte tak, raz. Ak by bolo, ja viem, že to tá neodporúčate, ale čak ja si myslím, že nazvazne, že tí poslanci, že keď poslanci rozhodnú, že nie, pere na to, nie, nie. Ale keď poslanci sa postavili k tomu, že prečo nejaká akcia nemôže sa konať žiadnej akcii, ktorá je do 2 hodiny z rána, alebo len do 1. Títo ľudia ešte raz tu nerozhodujú za ulicu Bystrickú. Títo rozhodujú za celé mesto podľa všeobecného platného nariadenia pre celé mesto. A to nie je o tom, že prečo. Veď ja pokiaľ viem, tak je to schválené, tá žiadosť. Veď oni napríklad oni nemuseli schváliť ani prenajom toho štadióna. Vôbec oni nemuseli. Oni navrhujú schváliť a do 10, pretože asi teda majú svoje nejaké dôvody. Ja neviem. Keď mi to nemôžu, nemusia povedať, tak... To nemusia. Oni hlasujú podľa svojho vedomia a svedomia. Dovolte, aby bolo povedané vlastne, že je to zadané v tom väčšinem, že to nemôže. Ale teraz by sa to dočítal vlastne do súhlasu, mesto sa to môže. Veď, ale ten materiál je tu a je v
takto schválené. Áno, ale je to schválené 10. hodine, a ja som schválený až do 2. hodine. No veď, ale tak, keď oni odporúčajú tie komisie do 22., tak ako, tak dobre, to, ak, oni to odporúčajú tomuto zastupiteľstvu. Ja neviem, tu zatiaľ iný návrh na uznesenie nie je. Navrhuje niekto iný návrh na uznesenie, kolegyne, kolegovia, podľa rokovacieho poriadku? Nech sa páči, pán poslanec Oslanec sa prihlásil do diskusie. Ja si, tak v Lani to bolo do tej 10.22.00 a pak tam boli teda nejaké tie problémy v poriadku v rámci toho času, ak by sa to nejako teda dalo. Verím tomu, že pán Kováč je v tomto smere, že si dá určite s tým nejaký väčší pozor na tieto veci. Tak môj poslanecký návrh je taký, že vlastne zostane to tak, ako to je, s tým, že ten čas by sme mohli upraviť do 24.00. Nech sa páči. Iný návrh na uznesenie máme ešte. Máte niekto? Sme v rozprave, nech sa páči. Nie. Nech sa páči, pán. Nikto nespochybňuje, že ako takáto kultúrna akcia nie je potrebná, alebo že to ľudia neprivítajú. Myslím si, že aj v Lani sa tam zúčastnilo množstvo ľudí. Mne na tomto trošku absentuje ako nejaké zameranie. Je to nejaká prehliadka a uvedomujem si, že dneska je už pomaly maj, je to august. Mám pocit, že my ako poslanci sme nemali viac informácií, len v podstate to, čo sme mali pred sebou, a doslova si myslím, že nebolo to nejak prezentované a stotožňujem sa aj s názorom, že v podstate nejaké podpisy, čo ste nám vy predložili, neviem, či to zastrešuje alebo odzrkadľuje názor väčšiny obyvateľov mesta. A určite by som sa nevybral takým smerom, že by som začal navštevovať ľudí na ulici Bystrickej a dávať podpisovať, pretože ulica Bystrická ako je síce najbližšie, ale určite, čo sa týka nejakého hluku alebo rušenia nejakého nočného kľudu, určite bude vo väčšom rozsahu ako len na tej ulici Bystrickej. Lebo tiež to vnímam tak, že to je schválenie na ten nájom štadiónu, hej. Osobne si myslím, že ako by to takto malo prejsť, tak dobre, vy možno risknete to, že to predložíte svojvoľne, ale z dôvodu toho, že tam boli nejaké pochybenia minulý rok, tak možno za to sa pristúpilo k tomu, že ide takýto návrh do 22.00 pod rozvod tej sankcie tam. Vôbec neviem ani ten, ja nepoznám ani ten zámer, ale pokiaľ je to prenajete pozemku, čo je následne predmetom nejakého príjmu, hej, a finančných transakcií, ale tam je, to je žiadosť na organizovanie podujatí. Kto má oprávnenie organizovať takéto podujatie? Vlastne... Žiadateľ, fyzická osoba? Nie, vlastne žiadateľ, ako teraz som sa žiadateľ ako fyzická osoba, lenže... A na čo? Ja som vlastne ako festival. Ja ale pokiaľ nemá oprávnenie takýto žiadateľ... Ja mám oprávnenie na takéto festival. Ale tam je fyzická osoba. Ja ako aj fyzická osoba môžem organizovať tieto, mám normálne na to oprávnenie, či ho kto? Andrej Kováč, stavebná firma. Áno, že mám v tej živnosti viacej... Ale tu je žiadateľ pán Andrej Kováč s dátumom narodenia. A nie je žiadna stavebná firma. Pozor na to. To je jedna vec. Ale druhá vec, bez ohľadu na to, je to, nie je to verejnoprospešné
s tým, že to sa organizuje pre ľudí, je to bezodplatne? No je to na teda podnikanie, o ktorom sa tu bavím. A to, títo môžu tu rozhodnúť, že či ten majetok mesta, ktorých je 6 tisíc, neviem koľko obyvateľov, momentálne teraz 100 alebo koľko, či dajú na takýto predmet podnikania. Veď toto je svojím spôsobom podnikanie, teda keď sa o tom bavíme, že to ide na nejaké oprávnenie, neviem na čo, tak je to na podnikanie. To nie je nejaký, by som povedal, neziskový alebo verejný záujem, by som povedal, kde ako sa organizuje pravidelná nejaká športová činnosť vo verejnom záujme. Lebo napríklad tento areál poslanci schvaľujú aj pre využívanie vo verejnom záujme tento majetok, ale pre pravidelnú nejakú verejnú činnosť vo verejnom záujme. A takže preto ja hovorím, že toto netreba si veľmi mýliť tieto dojmy s pojmami, pretože verejný záujem je jasne zadefinovaný, to nesmie to byť na vyloženú podnikateľskú činnosť. Poprosím vás ešte raz, že keď sa konajú druhé festivály v druhých mestách, tam tiež vyberajú vstupné, tiež tam predávajú alkohol a tam už nie, tam to už tiež ide, akože tiež nie je nejaká, že to usporiadáva v meste, to je bezziskové. Keď niekto vyberajú vstupné, to ziskové. Je to to isté, ako aj tu. To nie je to isté. Toto mesto má, každé mesto má prijaté vlastné všeobecno záväzné nariadenie. To je na rozhodnutí zastupiteľstva. Takže až toto by si chcel organizovať v Trenčine, tak si dá žiadosť tam. Ale tu platí to, čo schválili títo poslanci. A oni to môžu zmeniť. Žiadosť má ako občan, nie ako podnikateľ. Tak, to je celé. Lebo v iných mestách, každé mesto je iné. V iných mestách majú aj letisko, no my nemáme, tak my ho ani ponúknuť nemôžeme. Kto by ste len náhradný, že tak je to zárobková činnosť, neberiem, že je to časť je zárobková činnosť, ale z druhej časti, keď sa zoberie, že aj iné sú festivály, aj iné sa tiež vyberajú, že tak je to zárobková činnosť. Veď to je v poriadku, ja hovorím, že toto sú všetko argumenty, ktoré zvážia poslanci, či to vyjadrenie je adekvátne, že to sa robí pre ľudí. No keby sa to robilo pre ľudí a nezišne, tak sa to spraví bezodplatne, nerobí sa to na živnosť, nerobí sa to na opravenie, nerobí sa to, potom by sa aj neprenajímal, potom by sa len poskytol takýto majetok k dispozícii. Ale je to stále na týchto poslancoch a nie na mne, ty sa darmo díváš na mňa, je to na nich, tak, že či to oni schvália. Toto sú všetko argumenty, ktoré oni musia schváliť, buď pre alebo proti. Takže poprosím vás, chcete ešte niekto vystúpiť v rozprave k tejto žiadosti, alebo chcete sa ho na niečo opýtať, žiadateľa, nech sa páči, pán poslanec Volo. Ja by som sa ešte opýtal, akým spôsobom bude zabezpečená bezpečnosť, keďže ako tu odznelo, že po minuloročníku bol nastali problémy a mám informáciu, že musela byť stiahnutá hliadka dokonca z okresného mesta Žiarna dronom na posilnenie činnosti jednak mestskej a jednak obvodného oddelenia policajného zboru, čiže nejakú bezpečnostnú službu zabezpečenú alebo nejaký spôsob. Zo žiadosti nič nevyplýva naozaj, len že sa bude organizovať druhý ročník Steiger Gypsy Festu v mesiaci august. Čiže nejaký bližší. Neviem, prečo sa ľudia štáty boli takí, z čoho sa zlakli, že sa niečo ide o cigánske organizovať, vlastne boli tam väčšinou cigáni, tak oni sa voľno zlakli a preto si nejak volali nejakú väčšiu časť policajtov. Ale ja som tam mal 20 SBSK rozhod zvolená, ktorý mal certifikát zmluvu s tým o zavetu a tie problémy nenastali kvôli tomu, že tam bola nejaká búra alebo niečo, tak tam nebol žiadny takýto problém. Krátka bol tešite na 12, tešite za mňou policajti, teda páni policajti, povedal, že to musím ukončiť. Do pol hodiny, ako to povedal, bolo tam prišli 800 ľudí, sa tí odtiaľ ľudí rozišli v kľude, v tichosti, neboli žiadne problémy v meste, že by sa tam ďalej niečo rozširovalo, alebo že boli nejaký drž. Tam bol akurát problém v tom, že som vlastne ten čas, ktorý bol určený do 10. som pretiahol po tine hodinu prepovučku. Ale žiadny problém v tom to nebol. Keď prišli páni policajti do hlavne o 11. povedal mi, taký skrce bude rozlišť o 11. Treba povedať, že vlastne ty ako organizátor si svojvoľne nakladal s týmto majetkom svojvoľne do ktorej doby a dohadoval si sa mimo týchto poslancov, si sa dohadoval úplne s niekým iným, ktorému ten majetok nepatrí. Ako mi si dohadoval? Napríklad so štátnymi policajtami, dokedy tam môžeme byť,
keď oficiálne si tento majetok mal zverený do určitej hodiny. Ja som si jednala do vás, kráka. Ja som to predložil s tým, že keď prídu policajt, tak to končím. Ale policajt nemá na to právo ti povolovať ten majetok užívať, dokedy ty sa rozhodneš. Ale to sa nechalo to užívanie, skrátka. Ja som to mal do desiatej, pretiaľ som to prišli páni policajti, povedali, že to ukončil, v tom prípade som to hneď ukončil. Čiže nebola tam žiadne dôvody alebo niečo, skrátka. Bol som do desiatej, pretiaľ som to prišli policajti, ukončil. Nech sa páči. Ja ešte možno by som ťa poprosila, Andrej, keby si nám povedal, teda o koľkej sa začína ten festival organizovať, či náhodou, ja viem, že tam určite máš nejaké skupiny pozvané, že či by tieto skupiny nemohli teda prísť, ja neviem, nie o štvrtej, ale o druhej, aby teda to bolo všetko zabezpečené, aj keď viem, že ľudia sa večer lepšie bavia ako cez deň. No, tam vlastne a možno prezentovať tých, kto príde aj, hej, neviem, ja neviem. Tam je ten problém v tom, skrátka, vlastne z minulého roka som nejaké chyby spravil a tento rok vlastne by som to už nechcel opakovať. Vlastne tí ľudia, keď sa začal z toho tretej a vlastne tí ľudia začali prichádzať, bolo 8-9 hodín. Čiže každý, keď nie je nejaký stejný, tak nepríde tam o tretej. Ja som tam, poviem príklad, o tej piatej som tam mal možno 100 ľudí. No každopádne minulý rok bola svojvoľne porušená zmluva s mestom, ktorá bola na majetok mesta. To treba povedať na rovinu a to neovplyvnia ani policajti, ani z Interpolu. Toto môže ovplyvniť mesto a ty túto zmluvu, ktorú si mal, si svojvoľne poruší. Toto je celý záver. Práve preto, keď som to vlastne minulý rok som spravil nejaké chyby, tak tento rok to chcem preto riešiť skorej. Nechcem to spraviť, aby tam vznikli nejaké chyby, vlastne keď sa to bude konať. Preto chcem a žiadam vlastne vás poslancov, že aby som to riešil teraz a keď im poviete, že nie, že do 10, aby som spravil, že zavedli, áme, do 10 a ide pár. Dobre, pokračujeme v rozprave ešte. Nech sa páči. Teda k tomu vlanejšej tej akcii, ono to nie je len to, že tak počas tej akcii hej, bol v podstate poriadok zabezpečený na tom štadióne, nemali sme s tým žiaden problém, ale myslím si, že tam sa sunie ďalšia otázka, tak ako povedal pán poslanec Valo, že tá akcia bude končiť a tam, keď vyvravíte, že máte zabezpečenú SBS-ku, ale to len na tom štadióne, ale čo potom ďalej? Lebo tí ľudia sa potom presúvajú a keď sú už pod vplyvom alkoholu, tak už potom to ide jedno. Však to som povedal na začiatku, že tí ľudia sa rozišli v kudosti, bolo tam 800 do 900 ľudí, tam bolo rozišlo v kudosti a ďalej nevznikali žiadne problémy v meste, že by nejaké vytržnosti boli, že by potrebovali značky alebo niečo skrátka. V kudosti sa všetci rozišli. Čiže ja si myslím, že z tejto strany nemôžeme dobre vypovedať, či niečo vznikne, alebo niečo sa nemá dobre určiť. Ale ja si myslím, že všetko preto budeme robiť, aby takých veci nevznikne. To potom nemôže podceniť, viete, ani štátna policia, ani mestská policia, lebo to taká masa ľudí, keď zrazu skončí, a viete, ako to končilo aj v lani, koľko všelijakých výrazov tam padalo a ako tam padalo, hej, takže... Áno, no. Ale vravím, tak ale... Kľud, poprosím vás, pokračujeme. Pán načelník ešte hlasnejšie, lebo tu nie... Že, ja som len povedal toľko, že viete, je to všetko o tej bezpečnosti a keď to skončí a taká masa ľudí, keď už vlastne stadia odchádza a pod vplyvom alkoholu, tak to je dosť také, viete, neudržateľné, že jednou, dvoma hliadkami ako policajtov. A zistili sme aj v lani, keď to končilo, tak dosť všelijakých výrazov padalo na našu adresu, keď sme to teda uzatvárali. Bolo to dosť nemiestne a dosť nevkusné a dokonca ešte, keď aj do toho mikrofónu sa hovorili takéto výrazy, tak myslím si, že to nebolo na takej úrovni, ako by to teda malo prebiehať. Poprosím presnejšiu reprodukciu, až sa dá, tie výrazy. Vulgárne, doslova vulgárne výrazy. No, nech sa páči, vypípame, teda ko... záznam. Ko... Tak ako, teraz o čom sa budeme dohadovať? No nech sa páči. Ja som takéto nič nepočul a stál som pri tým pán policajt a že by už do mikrofónu niekto si niečo takéto dovolil, tak určite nie. Do mikrofónu, pán náčelník, do mikrofónu vám niekto ústne nadával, že niečo? Kolegovia, áno, zaznamenal, že takéto výrazy tam vlastne padajú. Kolegovia zaznamenal, vy ste tam vlastne boli? Ja som tam nebol, ale mal som tam svojich kolegov, ktorí mi to reprodukovali.
Jasne. No. Jasne, kváme poslanci, určite takéto niečo neoznelo a keď viete, oznelo, tak budeme to spolu riešili, akurát by som sa pokud sa slušne zaplatil, ale ja si myslím, že takéto výrazy žiadne a už dokonca nie úplne, že vo voľnom. Boli ľudia nahnevaní, to je jedna pravda, ale bolo len nahnevaní na to, kde som skončil v tej, kde som skončil vlastne Toto je napríklad pohľad, ale ja už chcem ukončiť. Ja dám len jeden dovetok. 2 hodiny ste využívali pre 700 ľudí majetok tohto mesta za nejakú sankciu 30 eur. A ty teraz povieš, áno, stali sa chyby a teraz vám všetkým garantujem. No koho chceš presvedčiť, keď už v Lani si presvedčíš, že to tak nie je? Vieš, presvedč týchto poslancov. A to nebolo za 30 eur, ja som vám prenajal štadión na vlastne... Ešte raz, zopakujem, keď toto zastupiteľstvo prenajme v takomto rozsahu majetok pre podujatie, kde sa vyberá vstupné o 700 návštevníkov, no tak ho určite inak spoplatní príjmom do rozpočtu tohto mesta, nie 30 eurami za pokut. Dobre, tak to sa nejedná vlastne od pokutu, ja ide to vlastne od pokutu, čo tam... Takže len aby sme na tých číslach boli trošku porovnateľne, čo sa tu hovorí a čo je skutočnosť a čo je pravda. Hej? Takže treba zvážiť a je, skutočne je na poslancoch, či vyhovujú tejto žiadosti, Andrej. Ale po tejto skúsenosti si myslím, že neviem, či to bude tak jednoznačné, pretože je to fakt, je to v ich kompetencii zastupiteľstva. A nemyslím si, že po tej skúsenosti, ako bola v Lani s majetkom, že môžeš ti povedať, že zastupiteľstvo ti nevyšlo v ústretí, keď to schvaľuje oficiálne do 22.00. Po tých skúsenostiach, ktoré boli v Lani, aj s organizáciou, aj s tými všetkými nedostatkami, ten návrh je aj z Mestskej rady odporučiť schváliť toto žiadateľovi do 22.00. A nie, že neschváliť. Viete, ja som poďakoval, že ste mi schválili 22.00, ja som mal len ten názor, či by ste mi to neschválili do tej 2. hodiny, alebo do tej 24. hodiny, ako predniesol plán. Dobre. Je pripravený aj návrh na uznesenie? Je tam chyba v podaní, pretože žiadosť je na Andreja Kováča Ovčara, nie na podnikateľa. A v tom prípade mesto nemôže svoj majetok prenajať za účelom podnikateľskej činnosti, lebo máte to na občana. Vy ste mali podať žiadosť ako Andrej Kováč, firma, ktorá... Toto ja celé hovorím. Ktorá má od začiatku som to povedal, že je tam pán Andrej Kováč s narodením. To je ty ako fyzická osoba. Pán Andrej Kováč, stavebná firma, si ty na firmu, ktorá má právne to. To som ti hneď povedal. Hej. Dobre, takto. Opravíme to. Neviem, či teda odporúčite, aby sme opravili pre oprávneného žiadateľa, alebo aj to uznesenie, keď chceme, aby aj do 22, alebo do 2, do 2, čo to? Do zamestnice vyhlási, že to podáva ako firma stavebná. Ako firma stavebná, hej. To znamená, že poprosím potom aj zápis, aby bol presne uvedený, že pán predkladateľ, respektíve žiadateľ, opravuje svoju žiadosť, že teda podávajú ako Andrej Kováč, stavebná firma. Áno? To je celé znenie? Podľa oprávnenia organizácie kultúry. Máme z minulého roka. Dobre. IČO bude doplnené z minuloročného, nemenilo sa IČO, hej? Takže IČO bude totožné ako pri vlanejšej žiadosti. Poprosím vás teda, do zápisu na žiadosť bude... 414. Dobre. Takže bude návrh na uznesenie, kde sa pozmení v jednom uznesení z Mestskej rady, že berie sa žiadosť na vedomie pána Andreja Kováča, stavebná firma IČO 4141 16449, hej? Uh-huh. Dobre. Takže toto by bola úprava a jeden návrh uznesenia je z rokovania Mestskej rady a druhý návrh je pána poslanca Oslanca, ktorí sú vlastne totožné s tým, že návrh pána poslanca je do 24 či do 20... 24.00. 24.00, hej?
Takže to je návrh pána poslanca. Takže môžeme na tomto ukončiť. Je nejaký iný návrh do rokovania zastupiteľstva? Dobre. Končím teda tomuto rozprávu. Nechám teda hlasovať o prvom návrhu na uznesenie, kde sa berie na vedomie žiadosť pán Andreja Kováča, stavebná firma IČO 41416449 o prenájom mestského športového areálu Žarnovice za účelom konania. Berieme o tomto uznesení, teda hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie, berieme na vedomie jeho žiadosť po upravenú teda. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhý návrh na uznesenie je, ktorý odporučila Mestská rada po rokovaní Komisie správy a financií, je, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje pozmenené prenechať na dočasné užívanie formou... Nie, tu musí byť. Žiadateľ. Takže znovu pozmenie. Prenechať na dočasné užívanie formu prenájmu žiadateľ pánovi Andrejovi Kovičovi stavebná firma IČO 41416449. Poprosím vás, za A, tam sú nebytové priestory a pozemok. Prvý návrh na uznesenie je do 22.00. Poprosím vás, hlasujeme o... Dve hlasovania o celkovom, alebo najprv schválime dĺžku. Nie, dve uznesenia. Kolega navrhol jedno uznesenie, teda dve uznesenie. Takže poprosím vás, hlasujeme o tomto prvom návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila zastupiteľstvu. Poprosím vás, sú tam nejaké pripomienky? Hlasujeme o návrhu na prvé uznesenie, ktoré odporúčila Komisia financií a správy majetku a aj Mestská rada na svojom rokovaní Mestskému zastupiteľstvu. Poprosím vás, to je to prvé do 22.00. Poprosím vás, hlasujem o tomto návrhu na uznesenie. Poprosím vás ešte chvíľku. To je všetko. Dobre. Dobre, takže toto návrh na uznesenie nebol schválený. Hlasujeme o druhom uznesení. Druhé uznesenie, poprosím vás, hlasujeme to isté, len do 24.00. Hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme. Predložil sa toto na hlasovanie. Poprosím vás, bol takýto návrh s istou zmenou, nikto si to asi neuvedomil, chce mi vyzerať veľmi, veľmi, veľmi ústretový a dobrý, takže raz takú poskytneme dobu za ten istý poplatok. Ďakujem pekne, podržte to ešte to hlasovanie. Poprosím vás, držte tak, ako ste hlasovali, nech to spíšeme. Dobre. Dobre.
Ďakujem pekne. Máme? Máme to spočítavé? Hej, hej. 8-3-1-1. Dobre. Dobre. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 4. A to je vyhodnotenie plní... koľko mám ešte bodov? Ešte bod 3, 20, 2. Ježišmarja. Koľko je hodný? Ešte jeden bod? Ale čas. Ešte jeden bod. Poďme ešte s jedným. Koľko nám ostáva? 2 minúty. Viete čo, ostane nám jeden bod, ale prejdeme už, lebo vzhľadom na to, o 2 minúty končí záznamové zariadenie, takže poprosím vás z technických dôvodov, vyhlasujem prestávku v trvaní 10 minút. Ďakujem pekne, zídeme sa o 17:16. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.